501 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica a Žilina, ktorý pokračuje smer Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak a Košice pravidelný odchod 10 hodín 50 minút príde k nástupišťu 1 Koľaj 1. Za Rušňom sú hradené vozne druhej triedy číslo 9 až 5. Vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3. Voze druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2, reštauračný vozeň a voze prvej triedy číslo 1. Upozorňujeme cestujúcich, že v vozne prvej triedy sú povinne mieste kové. Kánovce, Spišský Štiavník, Vytrník, Lekanovce, Spišské Tomášovce, Smižany, Spišská Nová Ves, Markušovce, Spišské Vlachy, Kronvaly, Markecany, Kysak a Košice pravidelný odchod. 10 hodín 56 minút stojí pri nástupišti 2, koľaj 4. Thank you.
Jó, én meg vagyok. Van mozgó lépcső? Hello. Nem, azt mondja, kihalad ez a vonat. Leszartam. Tényleg, ott van egy keskeny normál átszerés. Tiszta kis kérdés. Nem kérdezkedünk be a kocsi színbe?
pedig za pokrok dobrý, Rýchlik 6.1 a brán železničnej spoločnosti Slovensko.